To bude popky. Spredu bejka vyfotiť. Táto loď dole z pozadí toho hradu. Skúsim takto tých ľudí. Lamborghini toto. Toto je veľmi tiež M2. Proti vkusu nie trečí alebo bez toho, ak mi to padne. A keď je takto sfarbená, to bude tiež, toto sa mi strašne páči. Pekný podvečer ľudia, ja vás idem u nového videa. V dnešnom videu neobvykle ideme zase fotiť. Vydávam sa teda do starého mesta, zase opäť. Skúsim nájsť nejaké iné uličky, kde som napríklad ešte nebol. Každopádne sa s vami musím podeliť o novú investíciu, ktorú som spravil, a to konkrétne do objektívu. Mám nový objektív na svoju kameru a je to Sony 35 mm fixný objektív s clonou 1,8 minimálnou alebo maximálnou. Proste to najmenšie, čo máte najviac rozmazané pozadie a najviac svetla ide do objektívu. Mám ho tu momentálne so sebou, ešte na ňo netočím, pretože to je žeho blízke a mali by ste ma úplne, videli by ste môj nos a nevideli by ste prostredie, čo je za mnou. Čiže to si prepneme potom, ale som zvedavý, ako to bude fotiť oproti napríklad Kidlencu, aký bude rozdiel a či tie fotky budú kvalitnejšie, či sa táto kúpa vyplatila. Klasicky zase budeme mať POV záber, dám si tentokrát na hlavu, plus mám ešte nový strep na hlavu, na kameru vlastne a uvidíte to lepšie. Pretože u toho minulého videa som si všimol, že to je strašne také, že vidíte strašne málo a videli ste skôr iba moje nohy alebo moje ruky, ak fotím, ale foťák si nevidia ani do toho displeja. A si myslím, že z hlavy, keď to bude mať takto nižšie, to bude oveľa lepšie. Budem rád za lajka, odber, sledujte ma na mojom Instagrame a ideme na POV fotenie, presunieme sa do mesta. Dobre ľudia, aktuálne sa nachádzame na Štúrovej ulici, som tu práve vystúpil z električky, ktorá mi išla z Petržalky a ideme skúsiť nájsť nejaký toto frame a dobré fotky na tejto ulici, pretože vždycky som fotil na hlavnom námestí a tak na týchto bočných a celkovo viac pri Eurovi ešte nič moc nemám, tak to skúsime. Ale tieto kvietky by mohli byť super. Skúsime teď cvaknúť túto rúžovú, no fialovo-rúžovú. Skúsim takto tých ľudí, ale toto nemám zoom, toto je dosť na prd. Toto bude popky. Ak to dobre upravím, tú fotku. Borci, to ma strašne mrzí, že proste nie je krajšie počasie. Chcem takýto big of shot. Na týchto ľudí toto. Toto keď trošku kropnem, to bude nádherné, aj čierno-biele. Neviem, jak tie fotky dneska urobím. Či dám viac čierno-bielých, alebo práve pekných, ale toto bude kopať, toto bude veľmi kopať. Toto je úplne random fotka, pretože to mesto je mŕtve dneska. To je hrozné. Sa nič nedeje, žiadni ľudia tu nie sú. Zameračené, to som sa fakt vybral deň, ale iný nešiel, bohužiaľ. Toto je veľmi tiež M2, krásne BMW. Tomu ver. Svetielko bude nádherné. Kolieska, no to som toho, tých máš čisté, dobre, chválim ťa, kámo. Chválim ťa. Len ho máš otočené. Musím nájsť nejaké koleso, ktoré mi je, že BMW, no výborné. Ty si normálne 10 z 10. 10 z 10 auto máš, 10 z 10 týpek, pretože vieš parkovať. Vása. No takto, tomu ver. Keby to mám tlačiareň, a mám to aj kom, že ti to môžem upraviť, tak by som mu to dal zaskričať tie fotečky. A ja si myslím, že sa v tomto celkom zdokonalujem v tom fotení autíčok. Čo poviete ľudia? Podľa mňa to celkom ide. Myslím tento mediáčik. Zase GT63 V8 biturbo, komu ten bežový interiér. Ani sa to s modrou úplne hodí, ale akože proti vkusu nie reči, alebo netuším, jak sa to hovorí. Dobre, to neviem, čo ešte bude, skúsim ho ísť takto ešte. Je sem. Takto spredu bejka vyfotiť. No ešte takto. Prosím. Táto by mohla tiež nejaký ten kvetok ešte zbližšia. A to proste uchylku na tieto kvety. Je to super, mne to strašne páči tie kvety fotiť. A tieto tu oné, akoby celý pár tých kvetov. Ale framey ma bavia fotiť hrozne, že to je také iná fotka, ako to tam vynikne presne, keď ho dobre zachytíte proste ten frame. Ale viete, aké auta, keď sa zatiaľ natáčal, som si povedal, že si dám chvíľu pauzu, pretože držať tú kameru na hlave predsa nie je sranda a nie je to až tak ľahké, ako sa zdá. A potom má dosť toho, ako bolí čelo a je tam celé fotené Lamborghini toto. Ty keby stojíš, kamarát. Nádherné. Žlté Lamborghini Urus. BMW zrovnaný, hovorím o tých luxusu, dve krásne auto za sebou. Keby stoja, máte také fotky, že amen má. Toto sa mi strašne páči. Preto to je Golden Hour proste super v tomto. Že to je nádherné. Tak som prešiel cez cestu ešte kvôli tomu frameiku, ale toto je taký frame tých sedul, že není zlý, ale taký nezvyčajný. Mi príde, že som toto moc... Není taká dobrá tá cedula úplne preto. Bez toho, ak mi to padne. Ale mám to na ruke našťastie.
mover. Ja to neviem ako komentovať, ale chcem z toho zachytiť čo najviac. Ešte obloha, tu ešte vlastne dneska nemám. A keď je takto sfarbená, to bude tiež táto loď dole s tým pozadí toho hradu. Vy ste mohli ísť, že sem dole. Tuto kropnem ešte. A na to, že to je vlastne fixný lens 35 mm, tak to zvláda obstojne a fotí to bombovo, akože nemôžem sa na ňo sťažovať. Už idem električko domov a na dnes to zabalíme. Momentálne už som vystúpil z električky a už pomaly kráčam domov, no ale ja si myslím, že dnešné fotenie dopadlo 10 z 10 a už to ani lepšie dopadnúť nemohlo. Hlavne som sa vyžíval v tom sunsete, tam som ani moc nekomentoval, pretože chcel som zachytiť čo najviac okamihov a čo najviac momentiek a verím, že ste si to vychutnali, aj keď to bolo proste také viac ráv bez komentára, ale možno tam samých vedíte a samých v budúcnosti niečo pridal, to už neviem, alebo to nechal takto ráv, jak to je. Asi myslím, že takto bude lepšie. Na toto by bolo všetko z tohto videa. Ďakujem, že ste to video sledovali, budem rád za like a odber a za akékoľvek typy u fotenia alebo u postprocesingu v Lightroome alebo u čohokoľvek, čo sa vám nepáči, budem rád. A konštruktívna kritika je práve tá, ktorou sa ja môžem posúvať. Ja vám ďakujem, že ste sledovali a vidíme sa niekedy čoskoro. Zatiaľ sa majte a čaute.